Máme tu typ číslo 9 a to je strava podľa 5 elementov. Máme rôzne stravovacie smery, ako je vegetariánstvo, vegánstvo, vitariánstvo. Nie som zástancom týchto smerov a to je vlastne dané tým, že každý z nás je jedinečný a preto jeden systém nemôže sedieť na každého človeka rovnako. Strava podľa 5 elementov vychádza z toho, že každý sme jedinečný a v podstate je to liečebná metóda. Máme elementy drevo, voda, vzduch, zem a kov a princíp je stravovať sa tak, aby sme ich harmonizovali. Ja som neskutočne rád, že som stretol Peťa Planietu, s ktorým som robil pobyty o zdraví a tam sme práve sa stravovali počas napríklad víkendu alebo 5 dní podľa tejto metódy a veľa ľudí počas tohto pobytu schudli 2 až 3 kg. Táto kapitola by bola naozaj na 8 až 10 hodín a takisto som veľmi rád, že vám tento kurz môžem teda poskytnúť. Opäť, ak si kúpite akýkoľvek nákup na stránke lausilveska alebo laskahydavim.cz, tak budete mať podrobný návod, ako sa stravovať podľa 5 elementov a budete vedieť presne, čo jesť podľa vášho typu, ktoré potraviny používať, aby ste harmonizovali váš daný typ a výsledky naozaj sú nielen čo sa týka zdravia, ale sekundárny efekt je tá omladenie a krása.